A policajti. Takto ma pojeb. Poprosím vás dole okienko. Dobrý deň, pán vodič. Uvedomujete si, akého dopravného priestupku ste sa dopustili? Nie, pán policajt. Neuvedomujem. Takže neuvedomujete. Sekundičku, trošku som vyhľadol. Janko, prosím ťa, objednaj mi tú hrachovú polievku a smažák. Ďakujem. Prekročili ste povolenú rýchlosť presne o 20 km v hodine. Tak to som si nevšimol. Prosím, príjmite moje ospravedlnenie. A situácia naďalej eskaluje. Vy nemáte zapnutý pás. Pán policajt, keďže už som zastavil, tak už som si ho aj odopol. Tak to ma vôbec nezaujíma. No nič, pán vodič, budete fúkať. Fúkal som síce už včera, ale kľudne mi jednu narysujte. Ja som práve zacítil marihuanu. Poď von, ty gauner. Toto je policajná brutalita. Mosty gauner, toto mi na chvíľu chyť. A počkaj, ruky za chrbát. Ruky za chrbát. Dneska sa pekne ochladilo. Áno. Fúka nám mierny severozápadný vietor a vlhkosť vzduchu by som odhadoval na 77%. Biozáťaž na 3. No, podľa mňa je to 2. Máte pravdu, je to 2.